Vlastne bola proste špeciálna firma, sme to kúpili pred neviem koľkými rokmi a teraz sme si povedali, že vyhoďme tú výskum. Bude do scény, tak nedá nič, hej? Dobre, no, ale... No. Nevidím. A teraz, on to zbadal to. Tak to je prvýkrát? Fú, Myslím, že chcel iba šokovať, neviem, to má šokovať ranu. Stíhame túto? Ešte, hej. Ten chalan, ten je dobré nechý. Nech sa páči. Ďalej. A to ide? To je čo za škola? Ďalší už není podľa kvalifikácie zasinať. Toho, jak to spokojalo. Jak nič. A že oni vlastne napevno môžu dať do programu, že rovno sa otoč potráva hasič, nemusia ani zatekovať do programu. Takže... Nie som platili z paketu, nie som z pakety, ale som vlastne to taký dlho mal. Jaký katet? KKM. To bude taký. Minúta 10 do konca. Zatiaľ vedieť, lebo nemajú ani tam. Tam sa vlastne prebežne doplňajú tie loptičky, či jak to funguje? Za 3 minúty, čím najviac. Prvýkrát jednu loptičku musí dať, musí ísť naspäť a druhýkrát koľko odvezie. Ale za 3 minúty. A potom môžu, že aj tretíkrát môžu ísť potom ešte? Ak stihnú do 3 minút. Aha, ale väčšinou že... nestihnú. Jasné. Aj druhýkrát nestihnú. A je to vyloženie ešte asi problém, že... Keď je menej viac. Môžete zobrať na začiatok.